Ako by sme vedeli posunúť túto kvadratickú funkciu smerom nahor alebo nadol? Ja ukážem len nahor a potom skombinujem, alebo ukážem jedno posunutie nahor alebo nadol a potom skombinujem vlastne posunutie po x-ovej osi aj po y-ovej, teda doľava, doprava, alebo nahor, alebo nadol. Takže celkovo si skombinujeme všetky tieto vzorce. Tak poďme na to. Predstavme si teraz takú situáciu, že bude trošku iná ako tie situácie doteraz. Že čo vlastne posúva tú kvadratickú funkciu po osi y? Máme prípad 1 a máme ten základný tvar s polomerom 1. Čiže aká je plocha tohto rezu, je jasné, je to pi krát 1 na druhu. To je úplne identické s počiatočnou situáciou tu. Ale s jednou malou zmenou. K tomu prirátame ešte jeden rez, ktorý sme si všimli pri pozorovaní tejto situácie. A síce napríklad, že tam máme druhý ako keby kmeň, druhý strom, ktorý tam je pri tom našom strome, ale on má tiež polomer 1. Čiže môžeme povedať, že celkovo plocha rezu týmito dvomi stromami je pi krát 1 na druhu plus pi krát 1 na druhu. A ideme na prípad 2. Prípad 2 bude. Budeme pozorovať takúto vec, že ten pôvodný stromček s tým polomerom 1 v prípade 1 narástol znovu rovnakým spôsobom, takže ten polomer sa zväčšil zase o ďalšiu jednotku dĺžky, ale ten druhý stromček, ktorý je pri ňom, ostáva zakrpatený, ostáva takýto. Čiže ten polomer má 1. No a aká je teraz plocha toho celého? No ten prvý strom je pi krát 2 na druhú, no polomer toho prvého stromu je už 2, a plus ten tam ostáva, ten jeden zakrpatený tam ostáva, pi krát 1 na druhú. Dobre, počkáme ďalší rok a sledujeme, čo sa deje. Prípad 3. No máme tam ten pôvodný strom, ktorý narástol znovu o ten náš polomer 1, 1, 1. Je to náčrt, takže tie jednotky nemusia zodpovedať skutočnej dĺžke, ani vzájomne medzi sebou. Ale ten druhý stromček stále ostáva o polomere 1. Ten sa nemení. Takže aká je celková plocha tejto situácie? No ten veľký strom je pi krát 3 na druhú a plus k tomu pripočítame stále pi krát 1 na druhú. To pi krát 1 na druhú, povedzme, že to je nejaká konštanta. Ona sa nemení. Ano, to je tento stromček tu. On sa nijak výrazne nemení, čo sa týka rastu. Niečo sa mu stalo, ostáva stále rovnaký. Sice je zdravý, nič sa mu nedeje, ale stále je rovnaký. No. Takže čo v tomto prípade? Ako bude vyzerať graf tejto situácie? Ako prvú vec urobme tabuľku, aby sme to mali nejak v ucelenom priestore. Takže tu budú prípady. A tu bude plocha toho rezu, ale aj s tým maličkým stromčekom. Takže prípad 1, prípad 2, prípad 3, prípad 4 a tak ďalej až nejaký všeobecný prípad x, čo bude plocha y rovná sa dačo, hej? Keďže to budeme nanášať na y-ovú os. Dobre. Takže prípad 1 je jasný. Pi krát 1 na druhú plus pi krát 1 na druhú. To je 2x pi, by sa dalo povedať, ale ja to nechám takto rozpísané, aby sme to videli. Druhý prípad je pi krát 2 na druhú plus pi krát 1 na druhú. Potom máme pi krát 3 na druhú plus pi krát 1 na druhú. Potom máme pi krát 4 na druhú plus pi krát 1 na druhú. Je evidentné, že ja už viem predpovedať ďalší vývoj, hej, pomocou toho paternu, tej matematickej básne.
A v prípade 4 ja už ho nemusím vidieť, už viem, ako to asi bude vyzerať. Takže ja viem napísať tento všeobecný predpis. A teraz ideme skúmať, čo sa tam deje. Máme tam skrytú tú konštantu. Pi krát 1 na druhu, neustále, tú modrú. Ten malý stromček. Takže ten bereme ako pevne daný. A to, čo sa mení, je ten druhý strom. On rastie vo vzťahu k tomu prípadu. Čiže v prípade napríklad 3 máme polomer 3. V prípade 4 máme polomer 4. V prípade 2 polomer 2. V prípade 1 polomer 1. A vidíme teraz ten pattern, ten vzor. Čiže ako to bude vyzerať v prípade x? No bude tam nejaké to x-ko, nejaký ten náš prípad. A bude tam samozrejme aj tá naša konštanta, ktorú sme vyskúmali. Takže zapíšme ten vzorec. Pi, to tam ostáva, krát x na druhú, to je ten prípad na druhú, a plus tá konštanta pi krát 1 na druhú. To sa dá napísať ako iba pi, ale ja tam to 1 na druhú nechávam, aby to tam bolo vidno, že to stále súvisí s plochou toho malého stromčeka, ktorý nerastie. Takže máme vzorec. A tento vzorec, to je kvadratická rovnica. Ono sa to tak celkom nezdá, ale je to tak, lebo tam je x na druhú, ako aj v tých predchádzajúcich situáciách, ktoré je nejakým vynásobené, a plus nejaké číslo. Plus nejaké číslo, ktoré sa nemení, nejaká konštanta. Poďme si to ukázať v grafe, ako vyzerá táto situácia. Takže, ja si skúsim zase požičať tieto dva grafy, aby sme to ukázali, čo sa stalo oproti ním. Takže ja to pekne takto obalím. Zduplikujeme a pôjdeme dole sem, aby sme to ukázali. Pridám štvorčekovaný papier, aby sa nám to zase krajšie dalo skúmať. Tak, zalicujeme jednotlivé čiary. Takto, s osami. No, dobre, takže máme predchádzajúce dve situácie, kedy sme posúvali po x-ovej osi tie grafy. Oproti pôvodnej polohe, ktorá bola alebo prechádzala stredom súradnicového systému. Teraz, čo sa tu deje? Zoberme si napríklad zelenú. A v prípade 1, to je táto úroveň, máme pi krát 1 na druhú, to by bolo za normálnych okolností tu, na tejto úrovni. Ale nám sa stane to, že to posunieme o ďalšie pi krát 1 na druhú. To znamená o tento rovnaký dielik, čiže sem. Tu, na tomto mieste, je bod, dajme to tenším, nech to vôjde, pi krát 1 na druhú plus pi krát 1 na druhú. Vlastne 2 krát pi krát 1 na druhú. 2 krát znamená, že sú to dva tieto malinké dieliky. A tým pádom ten prípad 1 bude na tomto mieste. Tu, ten zelený bod. Čo prípad 2? Prípad 2 bude vlastne pi krát 2 na druhú. To je tu, táto úroveň. Ale posunutý o ten jeden dielik nahor. O pi krát 1 na druhú. Čiže pôjdeme sem, vyššie. Čiže v prípade 2 budeme mať, no, dajme to tenšie, lebo musí nám to tam pekne vojsť. Toto je bod pi krát 2 na druhú plus pi krát 1 na druhú. A tým pádom ten bod bude tu. Rovnako, keď sa pozrieme na prípad 3, tak je to pi krát 3 na druhú, čo je táto úroveň, ale posunutá je tá úroveň o pi krát 1 na druhú, čiže o dielik vyššie. Čiže tu budeme mať pi krát 3 na druhú, toto číslo tu, posunuté o ten jeden dielik vyššie, plus pi krát 1 na druhú. Tak. A ten bod samozrejme pre prípad 3 znázorníme do súradnicovej sústavy. No ale nemáme preskúmané prípady nižšie, 0, minus 1, minus 2. Tak poďme aj to urobiť. Čiže dajme to sem nižšie. Ak x-ko bude, chýba nám nulový prípad, koľko bude y? Ak x bude minus 1, koľko bude y? Ak x bude minus 2,
koľko bude y, ak x bude minus 3, koľko bude y? Tá symetria nám dáva tušiť isté skutočnosti, tak skúsme do toho vzorca dosadiť miesto x ka 0. Čiže máme pi krát 0 plus pi krát 1 na druhu. Čiže pi krát 0 plus pi krát 1 na druhu. To sa rovná pi krát 1 na druhu. Dobre, v prípade 0 tým pádom máme tento bod. Čo v prípade minus 1? Tak dosaďme. Pi krát minus 1 na druhú plus pi krát 1 na druhú. To sa vlastne rovná pi krát 1 na druhú plus pi krát 1 na druhú. A to je to isté ako tu, ako v prípade 1. Je to tá istá situácia ako v prípade 1. To znamená, v prípade minus 1 je to to isté ako v prípade 1, čiže tento bod. Tu. A symetria dáva tušiť, že prípad minus 2 bude úplne rovnaký ako prípad 2. To znamená tento. Pi krát 2 na druhú plus pi krát 1 na druhú. Tak to napíšeme. Tenčím. Pi krát to bolo 2 na druhú plus pi krát 1 na druhú. Prípad minus 3 bude pi krát 3 na druhú plus pi krát 1 na druhú. Takže zo symetrie vieme dokončiť aj tento graf. Pre prípad minus 2 to bude táto hodnota, pre prípad minus 3 to bude táto hodnota. A keď teraz urobíme krivku cez tie body, tak bude vyzerať následovne. No, idem trošku krivo. Sice je to krivka, ale nemôže ísť až moc krivo, aby to vyzeralo aspoň nejak rozumne. Tak, a tá zelená je y rovná sa pi krát x na druhú, tam ho máme v tabulke, plus pi krát 1 na druhú. Čiže všimnime si, že ten graf sa neposunul po x-ovej osi ani doprava, ani doľava, lebo nič s tým x-kom nerobíme, ako v tých predchádzajúcich situáciách, ale robíme to, že vlastne k tomu celému y-u pripočítame nejakú hodnotu, čiže všetky tie y-nové hodnoty posúvame smerom nahor. Čiže ten zelený graf je posunutý o jeden dielik pi krát 1 na druhú nahor. Tým, že sme tu pripočítali ten stromček, ktorý tam bol k dispozícii. No, to bol posun smerom nahor.